prosím a ďakujem. Bežné slovíčka v ľudskej komunikácii. Avšak vedeli ste o tom, že slovíčka prosím a ďakujem stoja firmu OpenAI, ktorá vlastní ChatGPT, milióny eur ročne na energetických nákladoch. Je to veľmi zaujímavé a robili prieskum, pýtali sa ľudí, že prečo to robia? Prečo prosia a ďakujú umelej inteligencii? Na vzorke 1000 ľudí 50% uviedlo, že to robia zo slušnosti, sú dobre vychovaní. Avšak 12% uviedlo, že to robia kvôli tomu, aby si ich umelá inteligencia pamätala, keď ovládne svet. Zuzka? A to je aká blbosť. Predstavte, že futuristická situácia za 20 rokov, vidíte toho robota, ako mierí na vás pištolou a vy mu poviete, počuj, pamätáš, do 20 rokov? Ja som ti poďakoval za tú esej, čo si mi spravil. Myslíte, že vás to zachránilo? Neviem. Ideme na